Čaute, vítajte v mojom novom dočasnom štúdiu a na kanále, kde sa venujem tomu, čo ma baví, čo sú hlavne technológia a biznis. Dnes by som vám chcel ukázať, ako z tohto iPhoneu a hlavne z týchto objektívov dostať maximum. Poďme na to. Takže na to, aby sme mohli na iPhone natáčať videá v najvyššom datovom toku, najvyššej kvalite a aspoň 60 fps, budeme potrebovať externé SSDčko. Takže ako môžete vidieť, mám tu dve krabičky. Jedno je case na SSD disk, na M2 SSD disk teda, a tu máme samostatný disk. Ten flow vidím taký, že natočím si video na to SSDčko a potom ho hneď môžem presunúť, poďme do iPadu a na tom iPade strihať to video hneď z toho SSDčka. Tak poďme si to odbaliť, poďme si ukázať, ako to skompletovať a uvidíte, že je to naozaj jednoduché a zvládnete to každý. Môžete si kúpiť aj SSDčku už hotové s káblikom. Ja som volil takúto variantu, myslím si, že to bude také variabilnejšie, môžete si to poslať tak, ako vám to pasuje. Môžete tam tie disky meniť za väčšie, menšie podľa toho, aké máte požiadavky. Takže poďme si to odbaliť a ukážeme si, ako na to. Takže začneme tuto s týmto caseom. Volil som značku Axagon, niečo základné, naozaj boli tam fajn hodnotenia, takže som objednal to. Ako vidíte, v balení je USB-C káblik. Výhoda toho je, že je tu aj redukcia na USB-Ačko, takže keď máte starší počítač, tak to viete napojiť a tam nemusíte si kupovať nejaké redukcie. Ja mám otestované, aké to je rýchle, či to niečo spomaluje, ale verím tomu, že to bude fungovať. Potom tu máme návod, ten čítať nebudeme, na čo? Potom tu máme niečo takéto zaujímavé, je to taká gelovitá hmota a slúži to podľa mňa na odvod tepla, na chladenie toho SSDčka. Ja to zatiaľ nepoužijem, ale ak by sa to nechladilo dostatočne, tak to tam môžeme dať. To zatiaľ na bok. Potom sú tu dva takéto piny a už samotný ten case na to SSDčko. Takže si to vybalím. Ako môžete vidieť, tak je to naozaj malé, akorát by sa to hodilo možno tuto na zadnú stranu alebo niekde. Možno by sa tam dal nalepiť MagSafe nejaký magnet, že by to tam aj magnetovalo, ale ja to budem používať inak, tak to si ukážeme potom v nejakom ďalšom videu. Takže tu máme ten case a poďme si odbaliť to samostatné SSDčko. Zase bola to nejaká dostupnejšia možnosť, 1 TB. Myslím si, že by mi to zatiaľ mohlo stačiť. Ako môžete vidieť, tu je samostatné SSDčko, to si vytiahneme. A tu máme takýto keby pliešok s triemkovou fóliou odlepovacou, ktorá slúži podľa mňa tiež na asi nalepenia na lepší odvod tepla. Tiež to tam zatiaľ nebudem dávať, tak uvidíme, že ako sa to bude chovať a ak by to náhodou bola si nejaká komplikácia, tak to tam dolepím potom. Takže postup je naozaj veľmi jednoduchý, toto si dám ešte na bok. Čiže z toho caseu vidíte, z tej zadnej strany je tu aj šipka, to jednoducho takto odistíte. A ako ste si všimli, hneď mi vypadol v podstate ten nosič toho SSDčka. Je to takýto plastový kúsok, celé z plastu, toto je z hliníku. A tu je nejaká elektronika, nejaké čipy a samostatný konektor. Čiže ten postup je naozaj veľmi jednoduchý. A ten disk si dáme takouto podobou a len ho tam zacvakneme do daného konektoru. On tam pekne zacvakne a následne je takto akoby vyhnutý. Následne si vezmeme takýto pin. Sú tu dva, takže keby ste jeden stratili, tak tu máte ešte jeden. To je podľa mňa celkom fajn, lebo ja som expert na to, že mi niečo spadne a potom to neviem nájsť. Takže tento pin, tuto na tomto M2 SSDčku je takýto zárez. A tento pin má takú západku,
Takže tou západkou ho nasunieme takto do toho SSDčka a do tejto dierky ho len takto cvakneme. Takže vidíte, že nepotrebujeme žiadne skrutkovače, šrobováky, kľúče a nič podobné a malo by nám to už pohodne fungovať. Takže teraz len zasunieme SSDčko do toho caseu nejakým takýmto štýlom a tento plastový úchyt zacvakneme. Tipy sme mali byť hotoví, SSDčko máme nachystané a už ho stačí len vyskúšať. Takže poďme si vyskúšať, či nám ten disk funguje s telefónom a či nám iPhone už umožňuje natáčanie v tej najvyššej kvalite. Takže ja si disk zapojím teda na ten daný USB káblik, USB-C káblik a už ho neznám do telefónu. Vidíte, že disk nám svieti a keď si zapneme aplikáciu fotoaparátu a skúsime teda zapnúť ProRes HDR 4K 60 fps, tak teraz by to malo byť a vidíte, že už nám telefón nevypisuje žiadne chybové hlášky a môžeme natáčať v tej najvyššej kvalite. Poďme si vyskúšať ešte, aký v podstate je ten disk rýchly, či nám dáva také hodnoty, ako udáva výrobca, čo sú v podstate samotné SSDčko by malo podporovať 3500 MB za sekundu, čo je, myslím si, že pomer cena výkon slušná hodnota. Ten case by mal byť o niečo pomalší, myslím, a mal by umožňovať 10 GB, čo je, myslím si, menej. Ak sa náhodou mýlim, tak ma opravte v komentári. Takže vyskúšame si najprv, koľko nám dáva úložisko v iPhone, aké hodnoty. Takže vidíme, že iPhone by nám mal dávať 1500 MB za sekundu a 1600 MB za sekundu je vlastne čítanie, čiže zápis a čítanie. No a skúsme si aktuálne zmeniť teda úložisko iPhoneu na tento disk. Necháme ostatné hodnoty a nastavíme test. No a vidíme, že tie hodnoty sú značne iné. Takže čo sa týka zápisu, tak tam sme sa dostali až na 6358 MB za sekundu. To čítanie je pomalšie, zase tam je nejakých 828 MB za sekundu, čo nie je úplne žiadna výhra, ale myslím si, že dá sa s tým žiť a v podstate ten zápis, aby to video stíhalo zapisovať v čo najlepšej kvalite alebo s tým najvyšším dátovým tokom. Takže ja som spokojný, uvidíme, ako sa to bude chovať, budem to testovať, či tam nevzniká náhodou nejaká vysoká teplota, ale verím tomu, že s tým nebudú nejaké komplikácie. Ešte by som chcel poznamenať, že na to, aby vám disk fungoval s telefónom, tak ho musíte naformatovať na exFAT. Ja som to skúšal už aj s Apple File systémom a tam to prekvapivo nefungovalo, čo mi ako vysvetlíte v Apple, že z akého dôvodu to tak je. Ale možno tam je nejaká technologická vec, o ktorej neviem. Takže funguje to iba s exFATom a ak máte takýto nový disk a nefunguje vám to, tak to musíte naformatovať. Takže do tohto caseu viete použiť aj NVMe SSDčka M2 alebo takisto aj SATA disky M2. Takže je to na vás, ale myslím si, že nemá zmysel používať nejaké SATA disky kvôli tej rýchlosti. A už aj tá cenová dostupnosť je, myslím si, že slušná, takže kľudne si viete kúpiť 2 TB SSDčko za fajn cenu. Takže funkčnosť SSDčka spolu s iPhoneom si otestujeme v nejakom ďalšom videu. Ja ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Budem vďačný za každý like, koment, zdieľanie a vidíme sa na budúce. Čaute.